Dámy a páni, môžem vás poprosiť o chvíľku pozornosti. Prezident Hasičského záchranného zboru generál Alexander Hegerový by rád povedal pár slov. Pán minister, tak aby som nikoho neurazil. Dámy, páni zahraniční hostia, pán Andrea Longitano. Dnes máme milú povinnosť. My sme sa veľa napočúvali o hasičoch, o mimoriadnych udalostiach v poslednom období. Ja chcem povedať jednu vec. Vieme o tom, aká je to ťažká práca, vieme o tom, čo musia tí naši chlapi všetko urobiť, aby boli na titulkách strán rôznych denníkov a časopisov. Vieme, že sú to hrdinovia. Táto výstava je pripravená preto, aby sme tak trošku prezentovali prácu hasičov nielen naozaj v tých stresových situáciách, ale aj ako teda tí naši hasiči vyzerajú, keď sú v pokoji a v kľude. Táto výstava, alebo tento projekt vznikal približne 3 roky. Vzniklo niekoľko 10 000 fotiek. Pán Longitano osobne navštívil celé Slovensko. Uvidíte tu tváre z Košic, z Nitry, z Liptovského Mikuláša, z Bratislavy, naozaj z mnohých kútov Slovenska. Prečo táto výstava? Pretože dennodenne stretávame týchto hrdinov, ale nie každý z vás ich má možnosť stretnúť a pozrieť sa im do očí. Teraz vlastne im budete môcť pozrieť do očí týmto hrdinom a ak im chcete niečo povedať, tak v duchu, ale aj nahlas im to môžete povedať, pretože naozaj mňa prekvapili tieto úžasné veľké fotky. Vychádza z nich obrovská energia a teším sa, že môžem s takýmto fantastickým tímom ľudí robiť a teším sa, že sú ľudia, ktorí mi v tomto pomáhajú a že naozaj dávajú obrovskú podporu hasičskému a záchrannému zboru aj v tých najhorších chvíľach. Veľká vďaka, ďakujem, že ste prijali naše pozvanie a teším sa, že vám to niečo prinesie a že budeme teda podporovať ten hasičský záchranný zbor aj naďalej. Ďakujem veľmi pekne. Pán Longitano. Pekne. Vážené dámy a páni, v prvom rade by som sa chcel poďakovať predsedovi vlády a ministrovi vnútra Slovenskej republiky, doktorovi Kaliňakovi, ktorý chcel a podporil túto udalosť. Hasiči. Sú to naši bratia, sestry, rodičia, susedia, dokonca priatelia. Ľudia, ktorí na 24 hodín opúšťajú svoje vlastné rodiny, pripravení pomoc ostatným. Medzi týmto fotografiami je aj tá Ľubušova, hasiča viac ako 20 rokov, otca jedného syna a jednej dcery, ktorému chcem speciálne venovať túto vernisáž. Ľuboš 2 mesiace dozadu píše tak, ako už veľakrát pomáha osobám a obetiam cestnej nehody a ide si umierať svoju dceru v naručí. Teda im, ich práci, ich odvahe, ich oddanosti je venovaná táto výstava. Ďakujem pekne. Pán minister, môže byť medzi prvými, ktorí dneska ako premiérovo si túto výstavu povedali. Uvidíš, akých máš chlapov, teda nielen na tých hasičských staniciach, keď si s tebou zafajčia, ale aj vtedy, keď majú naozaj chvíľočku času. Ešte raz veľká vďaka, že ste prijali pozvanie. Bol by som rád, ak by ste si potom pri odchode alebo pri prezeraní zobrali takisto čašu vínka a s nami si spoločne dali. A teraz naozaj by som vás chcel pozvať, aby ste si spoločne prišli pozrieť tých niekoľko desiatok fotiek, ktorí tu prezentujú hasičský záchranný zbor. Na zdravie. Nech sa páči.